Keďže nám iba nedávno pridali do Brawl Stars nového brawlera Bolta, tak v dnešnom videu si ho pušneme. Ja som Hafenok, kto ma ešte nepozná a ideme pušovať. Dneska si zahráme iba 2 hry, ako počujete som vonku. Čiže máme prvú hru, ideme za Bolta. Máme Brawl Hockey. Máme tu teammateov Sandy a ešte nikoho nevidím. Sandy a... No a... Mohli sme zobrať loptu, teraz pofajtíme trošku s Cordeliusom. No a môžeme dať gol? Nie, Ricky Street zobral puk. Ideme ďalej. Cordelius, nabitá ultina, to nebude dobré. My sa tu snažíme, ešte ultina. Ideme ich tu pochodiť, ako to vie. A Ricky Street zase skoruje. Dobre. Ideme tu ďalej. Tuto zase Ricky Street. Ich by sme mohli pofajtiť a my sme dokončili hru a vyhrali sme. Super, čiže výherná hra. Ideme ešte na poslednú druhú hru. Toto bude také krátke videjko. No a máme tu za teammateov tu máme Rosu a Amber. Jak ma dobre nepočuť, som vonku, ešte raz hovorím. Čiže sorko. Čiže máme tu druhé. Ale dostali sme gól. Ešte jedno. Fú, teraz Mac. Super, prvý gól. 1-1. Dorovnali sme. Ideme ďalej. Toto by sme mohli zobrať. No, zoberieme tu Maginu. Tá by mala byť najťažšia. Aj skápali sme. Ešte raz. Poďme. Dobre, GG dáva gól. Ďalej. Toto by sme mali mať. No, super. Ideme pre loptu. Dáme ultinu, ideme na Lily. Tu musíme dať. Yes, máme ju.